Počúvate rozhlasovú hru Tajomný hrad v Karpatoch. Podľa literárnej predlohy Žila Verna napísal a zrežíroval Ivan Predmerský. Rocko! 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 Hneď, pán Grof, už to bude. Rocko! Tak, Rocko, to bude v poriadku, no tak vydržte, pán Grof. Drahý priateľ, čo sa vám stalo? Nič zvláštne. Nebojte sa, barónka. Akože nič? Nebojte sa. V najväčšom prúde zábavy ste zrazu zbledli, ale dva ste sa postavili a odišli. A teraz vyzeráte na umretie. Neznepokojujte sa, pani barónka. Viem, ako mám pánovi pomôcť. Tak, Rocko! Barónka? Áno, áno, som pri vás. Neznepokojujte sa, sadnite si. No tak, Rocko. Pán Grof, som pripravený. Môžeš. Už mi je lepšie. Už som oveľa pokojnejší. Ach, presne toto som potreboval. Niekedy to príde na pána Grofa takto náhle. Svoju vnútornú rovnováhu som na chvíľu stratil, ale hlas zatiaľ nie, Rocko. Je mi ľúto, priateľka moja drahá, že to na mňa prišlo práve teraz. Po dlhom čase konečne pozvete vznešenú spoločnosť na bál a zrazu z ničoho nič polomŕtvy odídete. Tak čo sa vám stalo? Bolestná spomienka. Rocko, podarí sa ti niekedy nechať moje city na pokoji? Tak čo vás teda vyviedlo z rovnováhy? Bolestná spomienka. Ako by som to už počul. Rocko! Ja, áno, pán Grof. Fonograf už aj dôkladne vyčistím. No veď preto. Pravdepodobne to súvisí s vašou dlhoročnou cestou, z ktorej ste sa pred rokom vrátili? Máte pravdu, milá priateľka. Áno, áno. Kedysi som bola vašou priateľkou. Ale odkedy ste sa vrátili, tak už pre vás priatelia ani neexistujú. Existujú. Ale vtedy sme boli mladší a... Pamätáte sa? Pamätáte sa, ako ste mi sľubovali, že hneď po príchode mi porozprávate všetko, čo ste zažili? Pamätám sa. A bola som to ja, ktorá vám po smrti rodičov poradila, aby ste opustili tento krajovský hrad a pozreli sa trochu do sveta. Myslím, že prišiel čas, aby som vám o všetkom porozprával. O čom všetkom? O tajomstve Karpatského hradu. Čo má nejaký Karpatský hrad spoločné s vami? Práve tú bolestnú spomienku. Rád by som navrhol, pane, aby ste rozprávali od začiatku. Napriek tomu, že si ma na celej ceste sprevádzal, dúfam, že mi dovolíš, aby som to pani barónke porozprával sám. Ako ráčite, pán Grof? No. Milá moja barónka. Áno, počúvam. Začnem predsa len od začiatku. A to v malej karpatskej dedinke Verst, nad ktorou sa v diaľke vypínal tajomný Karpatský hrad. Prečo tajomný? Karpatský hrad bol dlhé roky neobývaný a obyvatelia Verstu mu časom prisúdili povesť hradu plného príšera. Dedinčania toho narozprávajú. Veru, každý večer sa o hrade rozprávali. V hostinci u Jonáša. Nelej mi ešte. Hneď, pán Richtár. Aj vám, pán učiteľ? Nalej. Dobrý večer. Dobrý, sadni si, Nic. Ďakujem. Tak čo?
Zopovodský polise. Áno, áno, pán Viktor. Pytliaci? Škoda hovoriť. Nech sa páči, páni. A čo vy, pán lesník? To isté. Áno. Ľudia, na hrade horí. Preboha. Čo to tára, ten váš pastier? Čo si sa zbláznil, Frik? Hovorím, čo som videl, pán môj. Hrad je už vyše 20 rokov opustený. Ako by tam mohlo horieť? Ak nehorí, tak sa aspoň dymí. To bude hemlá. Nie, je to dym. Pozrite sa. Čo to máš v rukách? Čo je to? Ďalekohľad. Všetko vzdialené približuje. Kúpil som ho za 2 zlatky od potulného obchodníka. Priložte si ho k oku a namierte cez okno priamo na hrad. Tak, čo vidíte? Dym. Dovolíte, pán Richter? Tu máš dym. Pozri sa. No tak čo? Dym. Naozaj dym. To je veľmi vážna vec. Veľmi vážna. Povesť o opustenom strašidelnom hrade narobila nášmu kraju veľa škody. A teraz to bude ešte horšie. Cudzinci sem prichádzali len zriedka. Teraz už vôbec neprídu. Čo cudzinci, ale aj mnohí obyvatelia Verstu sa budú chcieť odsťahovať. Ja pôjdem prvý. No? Odídem, len čo predám vinice. Na ktoré nenájdeš kupcov, čo? Možno by bolo treba... Čo by bolo treba? Ísť sa tam pozrieť, pán môj. Váš pastier, pán Kolc, nám práve naznačil to jediné, čo treba urobiť. Ísť na hrad? Áno. Ak sa dymí z komína hradnej veže, rozložili tam oheň. A ak ho rozložili, nejaká ruka ho zapálila. Nejaká ruka? Len či to nebol pazúr? Ruka alebo pazúr, na tom nezáleží. Musíme sa dozvedieť, čo to znamená. Odtedy, čo odišiel barón Görz, z radného komína sa dymí poprvý raz. Možno, že sa dymilo aj predtým, ale nikto to nezbadal. Nemali sme ďaleko hľad. To znamená, páni, že na Karpatskom hrade bývajú ľudské bytosti. Tak teda. Prečo by si ľudské bytosti zmysleli hľadať útulok na opustenom hrade? A kto sú tí votrelci? Nadprirodzené bytosti. Ale to... Určite sú to duchovia, čarodejníci, alebo dokonca nebezpečné nočné príšery. Ale priatelia, ak sú tieto bytosti duchovia, nechápem, prečo by rozkladali oheň. A čo ich čarí? Bari, zabúdate, že k čarodejníctvu je potrebný oheň. Pravdaže oheň. Dobrý večer. Dobrý. Práve hovoríme o Karpatskom hrade, pán doktor. To vám stále nedá pokoj, ten čertov hrad? A? Cez ďalekohľad sme videli, že sa dymí z hradných komínov. No ak ten starý hrad chce dymiť, nechajte ho, nech si dymí. Pari, náš učiteľ Hermod nedymí celý deň. No, v tom majú pazúry pekelné mocnosti. No tak si tam strašidlá rozložili oheň. A prečo nie, keď majú nádchu? Doktor vás vôbec neznepokojuje, čo sa robí na hrade? Ani trochu, pán Richter. Pokiaľ sa dobre pamätám, viackrát ste povedali, že by ste boli ochotní ísť na hrad, ak by bolo treba. Ja som to povedal. Áno, nieraz. A povedal som to. Áno, povedal. Skutočne. A ide o to, aby som to opakoval? Ide o to, aby ste to vykonali. Aby som išiel na hrad? Presne tak. Prosíme vás o to. Priatelia, chápete, isté, že taký návrh. Preukážete tým službu dedine a celému kraju. No, akože? A to myslíte vážne? Nemôžete sa tomu vyhnúť. Veď nič neriskujete, keďže neveríte na duchov. Nie, neverím, ale... Čo keby ma v dedine niekto potreboval? Vo Verste nie jediného chorého odtedy, čo sa váš posledný pacient pobral na druhý svet. Povedzte úprimne. Idete? Viete, nie, že by som sa bál. Ale zdá sa mi to zbytočné ísť na hrad kvôli dymu. A kto vie, či to bol dym? Pravda, že to bol dym. Pôjdem ja. Ty,
Tenek? Ja. No, len vtedy, ak pôjde doktor Patak so mnou. Ja ťa mám sprevádzať, lesník? No, mohla by to byť príjemná prechádzka pre nás oboch, ale len vtedy, keby niekomu prospela. Povedal som, že pôjdem na hrad? Tak pôjdem. Ale ja som to nepovedal. Mýlite sa, doktor. Povedali ste to. Tak, povedali ste to. Nevykrúcajte sa. No, prosím. Ak tak veľmi chcete, pôjdem s Nikom, hoci si myslím, že je to zbytočné. Prečo zbytočné? No, vôbec nie je zbytočné. A kedy sa vydáme na cestu, lesník? Zajtra ráno. Nik, rozmysli si to ešte. Čím skôr, tým lepšie. Nikulatek, nechoď zajtra na hrad, lebo ťa stíne nešťastie. Kto to povedal? To bol zlý vtip. Ten hlas nepatrí nikomu z verstu. Máte pravdu. V živote som taký hrôzostrašný hlas nepočul. Čo keď to bol hlas? Z druhého sveta, ktorý ťa varoval, Nik. Neviem, kto to bol, ale jedno viem určite. Už ma nič od cesty neodradí. No tak ja viem, aký si odvážny, ale myslím si, že teraz by naozaj nebolo rozumné. Pán aby si... Richter má pravdu. Už som povedal. Odchádzame zajtra ráno. Nik, počkaj. Pomalšie. Uvidíš, že si nakoniec zlomím nohu alebo ruku. Veď si to viete vyliečiť aj sám. Počkaj. Musíme sa vážne porozprávať. Počúvam vás. Chvíľu si odpočiňme. Musíme nabrať nové sily. To je moja reč. Na sviatočnú cestu do Verstu. Nie, na cestu k hradu. Už ideme 6 hodín. A neprešli sme ani len polovicu cesty. To znamená, že nesmieme márniť čas. Kým prídeme k hradu, poriadne sa z večeri budeme musieť čakať do svitania. Počkáme. Ty chceš nocovať pod holým nebom? Môžeme sa vyspať v izbách hradnej veže. Nie, nie, nikto neurobíš. Už mám toho pokrk, doktor Patak. Ste voľní. Môžete sa vrátiť. Šťastnú cestu. Ty ma chceš poslať samého naspäť. Počkaj. Nohy mi strpli, kloby ma bolia. Počkaj. Na mieste. Do hradu sa, chvála Bohu, nedostaneme. Prečo? No, neviem, či sa ti podarí v tejto tme dostať sa cez priekopu, spustiť padací most a otvoriť bránu. Aha. No, tento raz máte pravdu. No, zložíme sa tu a počkáme do svitania. Chcete sa napiť? Už ani neviem, čo chcem. Daj. Čo to robíš? Chystám sa spať. Spať? Hm? Tu? Dobrú noc, doktor. Bojím sa, že táto noc zle skončí. Zvon! Hradný zvon! Čo je? Zvon! To sám čert na ňom vyzvonil. Nik, to sa určite schádzajú nočné príšery. A už na nás svietia! Už nás majú! Svetlo je strašne silné. Nik, pozri sa na mňa. Mám tiež taký mŕtvolný výraz ako ty. Poď! Nie! Blázon! Doktor, stojte! Zadusíš, zblázni!
Zlepil si sa. Nemáš právo ma takto násilne zdržiť. Musíme zostať. Doktor. Doktor, vstávajte. Ste v poriadku? Ako keby som to bol tušil. Strašná noc. Musím sa dostať dovnútra. Veď sa poriadne pozri. To nie je hrad, to je pevnosť. Tu nad touto bočnou bránou je akýsi výklenok. Cezeň by som sa mohol dostať do hradu. To je veľmi vysoko. Aj na to som myslel. Vyšplhám sa po reťazi padacieho mostu. Maj rozum. Čo ti nestačila hrôzostrašná noc? Nebojte sa. Zvládnem to. Prestaň. Nik, prestaň. Vráť sa. Vráť sa, lebo odídem. Len si chodte. Nik, ja sa nemôžem pohnúť z miesta. Čo to táhrate, doktor? Hovorím pravdu. Ako keby som prirástol k zemi. Počkajte. Úbohý lesník. Čo sa mu stalo? Zrútil sa na dno priekopy. Ako by ho bola zrazila neviditeľná ruka. Ale doktor Patak mu pomohol. Ach, Rocko. Áno? Myslím, že čoskoro posilníš služobníctvo v tanečnej sále. Som váš osobný sluha, pán grof. Uh-huh. Tak sa podľa toho správaj. No ja len, aby pani barónke neprišlo nevoľno. Nemil si ma s pánom, Rocko. Čo bolo ďalej, drahý grof? Len čo sa doktor Patak mohol pohnúť. Utekal k chudákovi Nikovi, ktorý sa, chvala Bohu, prebral z bezvedomia. Ľavú časť tela mal však ochromenú od strašného úderu. S doktorovou pomocou sa sotva dostali do verstu. Nik sa niekoľko týždňov liečil a Patak nevychádzal od strachu z domu. Keď sa to dozvedeli dedinčania, celý verst vyzeral ako po vymretí. Pocítili sme to na vlastnej koži, pretože jedného neskorého večera sme prechádzali s Rockom cez dedinu a hľadali nocľah. Prišli sme až pred dvere hostinca u Jonáša. Kto je tam? Dvaja cestujúci. Živí? Celkom živý. A kde si tým istý? Keď nás ešte chvíľku necháte hladných v tejto búrke pred dverami, pochybujem, že sa budete rozprávať so živými. Môžeš mi povedať, Rocko, prečo mi do toho kašleš? Dovolujem si len poznamenať, že pani barónka nevie, kde ste do toho času boli. Milý môj priateľ, to ste mi naozaj ešte nepovedali. Bol som v Neapole. No, to neviem. To pani barónka nevie. Keď som s Rockom odchádzal z môjho hradu, ano? Rozhodol som sa pre Taliansko, ktoré sa mi stalo osudným. V Neapole som sa zamiloval do slávnej opernej speváčky Stily. Požiadal som ju o ruku. A Styla bola ochotná stať sa grófkou Telekovou. Existoval však jeden muž. Váš Sogváske? Nie, nie, nie. Muž, ktorý bol posadnutý jedinou vášňou. Počúvať spev slávnej primadony Styly. Nehovorte, až taká vášeň? Áno. Ten človek chodil na každé predstavenie, v ktorom Styla spievala. Mohla byť v Neapole, v Ríme, v Londýne, v Moskve či v Paríži. Vždy sa objavil vo vopred objednanej zamrežovanej lóži. A počase sa Styla začala tohoto neznámeho muža báť. Takže vy ste nevedeli, kto to je? Rocko to všetko zistil. No teraz si sa malo zvať. Nechcel som byť neskromný, pán grof. No čo si zistil, Rocko? Ten záhadný muž v zamrežovanej lóži bol barón Rudolf Gerz, bohatý milovník opery, ktorý podporoval neznámeho chudobného vynálezcu Orfanika, ktorý pre neho pracoval. A čo sa stalo s vašou láskou? Je, mám pripraviť fonograf, pán grof. Nie, zvládnem to, zvládnem to. Stila sa... Zlá
lásky ku mne a z obavy pred barónom rozhodla, že skončí svoju spevácku kariéru. Všetko to prišlo tak náhle. Na poslednom Stylinom predstavení, samozrejme ako obvykle, sedel v zamrežovanej lóži opäť on, Rudolf Gertz. Styla božsky spievala záverečnú áriu, keď sa to stalo. Zdvihli sa mreže na lóži baróna Gerca a ešte viac sa zvýraznila jeho bledá tvár s dlhými prešedivenými vlasmi a splanúcimi očami. Stila náhle zmlkla, zdesila sa, zachvátila ju hrôza, zatackala sa a klesla na zem. Stila bola mŕt. No tak, no tak, no. Mal som čo robiť, aby som z toho všetkého pána dostal. Na druhý deň po pohrebe mi doručili výhražný lístok. Vy ste ju zabili, gróf Telek. Trest vás neminie. Podpísaný Rudolf Gertz. No, a od toho dňa sme boli dňom i nocou na ceste. Nemali sme presný cieľ. Vyhýbali sme sa veľkým mestám. Musím však povedať, že vám to prospievalo, pán barón. No a takto sme sa vlastne dostali do Verstu. Teraz chápem, prečo sa vás obávali pustiť do hostince. Keď v hostinci zistili, že sme živí, milo nás privítali a dobre pohostili a porozprávali nám všetko o Karpatskom hrade. A čo ste im vypovedali? No, snažili sme sa im všetko rozumne vysvetliť, ale bolo to ťažké. Páni, myslím, že by ste to nemali brať tak vážne. Veď v tejto dedine panuje strach. A nie bez príčiny, pán gróf. Doktor Patak sa nemohol pred hradom pohnúť z miesta. Lesník Nick Deck dostal strašný úder, keď sa dotkol kovania padacieho mostu. A to nehovorím o strašnej noci, ktorú zažili. A vy, pán gróf, hovoríte, že to nemáme brať vážne? Určite boli obeťou zlomyselných nástrah. Takých zlomyselných, že Nick odvtedy leží. To je mi ľúto. A čo ten tajomný hlas? Asi ste si viac prihli. Ale čo, všetci ľudia v hostinci. Čo si myslíte, pán gróf? Kto sa usídlil na hrade? Duchovia rozhodne nie. Pravdepodobne zločinci. Zločinci? Domnievam sa, že tento kraj je veľmi poverčivý. Obyvatelia hradu to vedia a usilujú sa vyvolať dojem, že v hrade strašia nadprirodzené bytosti. To je určite sám diabol. A komu vlastne patril Karpatský hrad? Starej rodine z tunajšieho kraja. Rodine barónov Gercovcov. Rodine, z ktorej pochádzal barón Rudolf? Presne tak. A viete, čo sa s ním stalo? Nie. Barón Gertz sa už 20 rokov na hrade neukázal. Rudolf Gertz. Pán gróf. Pán gróf, čo je s vami? Pán gróf. Určite si viete predstaviť, drahá barónka, moju reakciu, keď som počul toto meno. Pán gróf odpadol. Prišlo mi nevoľno. Áno, chápem. Hneď som sa však upokojil. Áno, o chvíľu sa pán gróf prebral. Uvedomil som si, že barón môže byť s orfanikom na hrade. A čo by tam robili? Rozmýšľal som o tom, že ten čudácky učenec mohol byť pôvodcom úkazov, čo desili kraj. Ak si hľadali útulok v hrade, je pochopiteľné, že ho chceli urobiť neprístupným, aby tam mohli žiť o samote. Hovorili ste o tom aj s dedinčanmi? Nie, nechcel som ich zaťažovať svojimi domnienkami. Oznámil som im, že na druhý deň pôjdem do Kráľovského Belehradu a upovedomím o všetkom políciu. A potom... Rocko, čo bolo potom? No a potom si ale pán gróf v polovičke cesty zmyslel, že musí hrad vidieť. Nebolo možné ho odhovoriť. Niečo... Doteraz neviem presne čo ma ťahalo ku Karpatskému hradu. Pane, už vyše hodiny stojíte a pozeráte sa na tento mizerný hrad. Musíme ísť.
čoskoro bude 8 hodín. Nestihneme prísť do kráľovského Belehradu. O chvíľu, Rocko, áno. O chvíľu pôjdeme. Ešte niekoľko minút. Nezabúdajte, pán môj, že v noci sa nám bude ťažko prechádzať pomedzi skaly. Sotva sa nám to podarilo za bielého dňa. Odpuste mi, že nástojím, ale... Áno, poďme. Rocko, ideme. No, zaplať pán Boh. Už som chcel odísť a vtedy som začul jej spev. A v hradnom okne sa objavila ona. Stýla. Stála tam s vystretými rukami. V dlhom bielom rúchu, presne ako na poslednom predstavení. O chvíľu zmizla. Bol som celý bez seba. Rocko? Ona? Ona žije. V Karpatskom hrade. Za každú cenu sa musím k nej ešte dnes večer dostať. Nie, až zajtra. Ešte dnes večer vravím, ona je tam. Videla ma práve tak, ako som videl ja ju. Rocko čaká na mňa. No dobre, teda pôjdem s vami. Nie, nie, ja pôjdem sám. Sám? Áno, sám. Ako sa chcete dostať do hradu, keď sa to nepodarilo Nikovi Dekovi? Uisťujem ťa, že sa tam dostanem. Tak mi aspoň dovolte, aby som vás tam odprevadil, pán Grof. Nie, rozlúčime sa. No a kam mám ísť ja? Choď prenocovať do dediny Vulkán. A potom utekaj do kráľovského Belehradu. Tam oznám prípad veliteľovi polície a vráť sa sem aj so žandármi. Ak bude treba, nech zaútočia na hrad. Musíte ju oslobodiť. Ach, Bože nebeský, veď ona žije. Žije vydaná na pospas Rudolfovi Gercovi. Rocko, choď. Želáte si to? Áno. Áno, chcem to. Keď Rocko odišiel, uvidel som silné svetlo, ktoré vychádzalo z okna hradnej veže. Pomyslel som si, že mi Stila dáva znamenie. Podišiel som rýchlo k bráne a... Padací most bol spustený. Neváhal som, prešiel som po moste, položil ruku na kľúčku brány a brána sa otvorila. Len čo som urobil niekoľko krokov, padací most sa zdvihol a priľahol k bráne. Stal som sa zajatcom Karpatského hradu. Hodinu som blúdil zákrutami chodieb, aby som sa dostal do hradnej veže. Nepodarilo sa mi to. Pán Grof nestrácal však odvahu a šiel ďalej. Zmorený hladom, smedom i únavou som po ďalšej hodine blúdenia uvidel pred sebou matné svetlo. Osvetľovalo podzemnú kryptu. Úzkým prielazom som sa dostal do krypty. Vy ste vôbec nemysleli na to, že vás barón Görz môže privábiť lsťou? Myslel som iba na jedno. Vyslobodiť Stilu. A to bola chyba. Keď som vošiel do krypty, vchodové dvere sa potichu zatvorili. Uväznili ma v krypte. V rohu miestnosti bol stôl, na ňom jedlo a pitie. Neváhal som. No potom som upadol do čudného spánku. Keď som sa zobudil, vôbec som nevedel, ako dlho som spal. Až neskôr som sa dozvedel, že to bolo 40 hodín. V krypte sa nič nezmenilo, len na stole bolo zase jedlo a pitie. Vtedy mi zišlo na úm, že mi museli dať do jedla uspávací prostriedok. Zrazu som počul za dvermi kroky a Stilin spev. Stila! Stila moja! To som ja, tvoj snúbenec František Telek. Stila! Stila! Neodpovedá mi. Nepoznala ma. Je tu zavretá. V moci toho človeka. Úbohá moja Stila. Nie, nie. Musím sa odtiaľto dostať. Zistil som, že dvere sú miestami nahnité. Mal som pri sebe lovecký nôž, ktorým sa mi podarilo vyrezať drevo okolo kovania a závor. Po niekoľkých hodinách práce sa dvere dali otvoriť. Prudko som sa rozbehol po chodbe. V zápätí som však narazil na stenu stehál. Našiel som v nej škáru, cez ktorú prenikal lúč svetla. Pozrel som sa a
Uvidel som baróna Gerca a Orfanika. Budeme mať dosť času na útek, keď sa zapne elektrický prúd? Áno, áno, pán barón. Medzi zapnutím a výbuchom máme presne vypočítaný čas na útek. A vieš, čo je nové vo verste? Odkedy odpočúvam hostinec, mám všetky informácie. A Rocko prišiel do verstu? Pred 2 hodinami aj s políciou, ktorú priviedol z kráľovského Belehradu. Nož dobré. Keďže sa už hrad neubráni, aspoň pochová pod svojimi ruinami Františka Teleka a všetkých tých, čo mu prídu pomôcť. A čo bude s tým drôtom, Orfanik? Nikto by sa nikdy nemal dozvedieť, že sme odpočúvali verst. Zničím ho, pán baron. Prajete si, aby som vás ešte nechal v hrade? Áno, choďte tunelom do vulkánskeho priesmiku. A čo vy? Odídem z hradu v poslednej chvíli. Stretneme sa v Bystrici, tak ako sme sa dohodli. Dovidenia, dovidenia, barón Rudolf, dovidenia. A vtedy som ju uvidel priamo pred sebou. Nevydržal som. Tehly v múre povoľovali pod náporom môjho tela. Oprel som sa o múr z celej sily a... František Telek? Vám sa podaril utiecť? Styla. Moja drahá Styla. Našiel som ťa tu. A živú. Živá? Styla živá? No, skúste si ju odniesť, František Telek. Styla, kde si? Styla nie je. Styla spieva. A teraz Styl vidíte, ale nespieva. Ako? Nič nechápem. Pán Grof! Nie, do prístrehenie! Nie! Jej hlas! Jej hlas je obraz! Styliná duša je dolávaná, rozbitá, frekli na vás! Barón Gerd, stoj, Rocko! Kde je polícia? Idú za mnou. Rýchlo preč. Preč, táto časť vyletí do povetria. Karpatského hradu zostali len ruiny. A čo sa stalo s baronom Gercom? Nastavil na krátky čas hodiny elektrického prístroja, takže nestačil dobehnúť k tunelu, ktorý vedie k vulkanskému priesmiku. Na druhý deň našli jeho telo. A Orfanik? Orfanika zadržala v Bystrici polícia a všetko povedal. Barón Gerc strašil dedinčanov vďaka Orfanikovým vynálezom. Pomocou prístrojov dokázal vyrobiť ohňostroje, hrôzostrašné zvuky, reflektory, ktoré premietali siluety oblúd. Takže aj toho úbohého lesníka mal na svedomí? Áno. Dopredu ho varoval prístrojom, ktorý prijímal a vysielal zvuky. Skryl ho v hostinci u Jonáša. Keď sa chcel dostať Nik do hradu, použil elektrický výboj z batérií v laboratóriu. Ale ako mi vysvetlíte, že ste videli Stylu? Orfanik. Tento geniálny vynálezca zachytil na filmový pás posledné predstavenie Styly. Filmový pás? Pohyblivé obrázky, pani barónka. Lenže môj múdry Rocko ten prístroj rozstrieľal. Prišiel som vás zachrániť, pán Grof. Mohol si radšej zachrániť ten prístroj. Takže spojením pohyblivých obrázkov, na ktorých bola Styla s jej spevom, ktorý pravdepodobne nahral Orfanik na fonograf pri jej predstaveniach, ste mali pocit, že je živá. Presne tak, drahá priateľka. Chcela by som niekedy vidieť také pohyblivé obrázky. No, pán Grof z nich skoro skoro mu prišlo nevoľno. Orfanik povedal, že až po mnohých rokoch uzná ľudstvo jeho vynálezy a bude ich používať každý deň. No, a Orfanik dal pánu Grofovi všetky fonografy so Styliným spevom. Rocko, ano. Nemiešaj sa už zas do všetkého. No, čo som to chcel? Mám taký dojem, že ste chceli spomenúť fonogramy. Áno.
Orfaník. Orfaník mi dal všetky fonogramy s áriami Stýly. Teraz už všetko chápem, môži môj grof. Je vám zle? Už to na mňa zase prichádza. Bolo toho asi na mňa priveľa. No tak. Preto som pána nahovoril, aby usporiadal bál. Chcel som, aby sa rozveselil. Barónka moja, priateľka najdrahšia, nechajte ma samého. Samozrejme. Ja zatiaľ upokojím bálovú spoločnosť. Áno. Nezdržte sa dlho. Kde vás čakať? Rocko! Áno, pán grof, som pripravený. Tak, môžeš. V hlasovej hre Tajomný hrad v Karpatoch účinkovali Ján Galovič ako gróf Telek, Olga Solárová ako barónka, Michal Gučík ako sluha Rocko, Marián Gallo ako richtár Kolc, Peter Rúfus ako lesník Nikola Dek, Dušan Blaškovič ako doktor Patak, Jozef Šimonovič ako učiteľ Hermot, Igor Čilík ako krčmár Jonáš, Anton Korenči ako pastier Frik, Gustáv Legéň ako sedliak, František Zvarík ako barón Görz, Vladimír Kostovič ako orfanik. Solo spievala Ivica Nezhybová. Scénickú hudbu zložil Víťazoslav Kubička. Zvuková realizácia Peter Daniška a Milan Greguš. Dramaturgicky pripravil Julius Gajdoš.